Kaplnka funguje aj vďaka vašim príspevkom. Budeme vďační za vašu podporu. Dovolte mi pokračovať v rozprávaniach o emóciách. Tentokrát sa pokúsim pozrieť sa na strach. Na túto tému sme z tohto miesta v posledných mesiacoch či rokoch hovorili viacerí. Pokúsim sa pozrieť na vec trošku inak. Hľadať odpoveď na otázku, prečo sa niekedy nebojíme, aj keby sme sa báť mali. Začneme so pár vetami prebranými z odboru psychológie. Strach je reakcia na prítomné alebo budúce nebezpečenstvo. Je to vrodená reakcia na hrozbu bolesti a straty života. Strach je pudovým prejavom túžby po uchovaní života a bezpečia. Na to, že ide o emóciu vrodenú, poukazuje fakt, že je strach spojený s výraznou mobilizáciou energie. Človek v ohrození dokáže byť silnejší, priamo v jeho svaloch sa prejaví väčšia sila. Strach je zároveň najzložitejšou emóciou zo všetkých. Keď je intenzívny, môže človeka až zabiť. Prípadne byť druhotným, zabíjajúcim viníkom, keď človeka postihnutého strachom donúti k útlmu, ustrnutiu. Vtedy má protivník pole voľné. Strach je veľmi nákazlivý. Na základe drobnej poplašnej správy od jedinej osoby dokáže dať do pohybu celé obrovské davy. Ale môže byť aj naopak, aj príčinou hľadania nových stratégií pri nachádzaní záchrany. Strach dokáže ľudí zjednotiť v boji proti nepriateľovi. Poznáme strach inštinktívny a tzv. Strach naučený, ktorého zdrojom je skúsenosť. Máme strach zo situácie, v ktorej sme už aspoň raz zažili bolesť. K naučeným strachom patria napríklad strach zo staroby, z nezamestnanosti, osamelosti, chorôb, smrti, neúspechu, určitých ľudí. Z očí v oči strachu utekáme, pokiaľ nestuhneme. Čiže čo najrýchlejšie sa vzdialujeme od zdroja nebezpečenstva. Okrem úteku psychológovia definujú aj únik, teda že sa proti nebezpečenstvu zaisťujeme rôznymi účelovými akciami, napríklad, že si zaopatríme zbraň. Nedá mi v súvislosti so zbraňami, ktoré nás môžu aspoň čiastočne zbaviť strachu, nespomenúť pani Klaudiu. Pomerne nedávno písala o nej česká novinárka Petra Procházková. Šlo o reportáž z pohraničnej dediny Hoptivka v Charkovskej oblasti. Zo strachu z blížiacich sa ruských hord na jar roku 2022 z 5000 obyvateľov ostalo doma v Hoptivke len 50. Medzi nimi aj pani Klaudia. Kto ostal, ten sa okrem iného vystavoval nebezpečenstvu, že sa k nemu okupanti, ktorí obsadili dedinu, nasťahujú a nechajú sa vydržiavať. Pani Klaudia sa tejto hrozbe vyhla. Rusákov do domu nepustila, sama sa obránila. Takto. Moja babička mala 5 detí vrátane môjho otca. Aj ona žila v tejto dedine. Keď tu boli v roku 1941 Nemci, tak raz prišli do dvora. Babička hovorí deckám, vezmite si nočníky a rýchlo kaďte. Nemec vstúpil do domu a takmer sa zadusil, ako to tam smrdelo. Tento recept mi odovzdala. Keď Rusi prišli, dala som do každej miestnosti vedro a chodila som na ne na záchod. Zašli dovnútra a ani sa nemohli nadýchnuť. Tak sa ku mne nenasťahovali. Úsmevné a hrozostrašné zároveň. Strach sa prejavuje v rôznej intenzite a zafarbení. Prejavuje sa ako obava, zdesenie, úzkosť, tréma. Občas sa stretávame aj s príjemným strachom, keď fanúšik hororov pozerá strašidelný film.
Za životné hrozby však človek považuje nielen akutné situácie, ale aj situácie očakávané. Vtedy, aby sa vyhol strachu, sa učí ich anticipovať, predvídať a spolu s tým sa učí vyhýbať sa im alebo ich zvládať. Výsledkom strachu môže byť aj útok, ak sa už inak nedá. Ale prirodzene sa priamému stretu s nebezpečenstvom či agresorom vyhýbame. Teológia vytyčuje 4 hlavné významy strachu. Svätá bázeň. Jej zdrojom je postoj veriaceho k chápaniu živého Boha. Luther tvrdil, a som mu za to vďačná, že prirodzený človek sa nemôže Hospodina báť. Na druhej strane však tvrdí sa, že takáto bázeň je predpokladom, že človek bude Boha rešpektovať, počúvať jeho príkazy a odmietať zlo. Nová zmluva je o čosi vzhľadom na strach milosrdnejšia. Hospodin je v nej najmä milujúci a odpúšťajúci. V druhom liste Korinťanom je napísané: Milovaní, keďže máme takéto prisľúbenia, očistíme sa od všetkých škvrn tela i ducha a v Božej bázni završme svoje posvetenie. Okrem svätej bázne sa strach v biblických rozprávaniach prejavuje aj formou úzkosti. Úzkosť je potom vlastne dôsledkom hriechu, strachom z trestu. Úzkosť pociťujú Hospodinovi odporcovia. V skutkoch apoštolov, keď je Pavol vo väzení, dá si ho zavolať jeho väzniteľ, prokurátor Judei Félix, a pri Pavlových slovách pocíti úzkosť. O niekoľko dní prišiel Félix so svojou manželkou Drusilou, ktorá bola židovka, poslal po Pavla a počúval ho, čo hovorí o viere v Krista Ježiša. Keď začal hovoriť o spravodlivosti, sebaovládaní a budúcom súde, Félix sa naľakal a povedal: Na teraz odíď, zavolám ťa, až budem mať čas. Ďalším strachom v teologickom ponímaní je strach z ľudí. Napríklad z nadriadených, z úradníkov, strach z toho, čo všetko by ľudia mohli urobiť, strach z toho, že sa niekto môže dopustiť hriechu. Posledný je strach s veľkým S, ako predmet strachu. V prvej knihe Mojžišovej je Hospodin v synonymickom rade pomenovaný aj postrach Izáka. Jákob hovorí o Bohu môjho otca, Bohu Abrahámovom a postrachu Izáka. Keď Židia vstupovali do zeme zasľúbenej, Hospodin pred nimi poslal svoj strach, ktorý Kanaáncov buď ničil, alebo ich zbavoval odvahy. Vyľakám ich pred tebou a uvrhnem do zmetku všetky národy, ku ktorým prídeš, a všetkých tvojich nepriateľov zaženiem pred tebou na útek. Priznávam, že sa mi v Biblii ťažko vyrovnáva s pasážami, v ktorých je viera v Hospodina priamo spájana so strachom z Hospodina. V tábore, na poli i všade medzi ľudom zavládol strach. Zlakla sa hliadka i záškodnícka skupina a zachvela sa aj zem. Toto všetko spôsobil Boh, píše sa v 1. Samuelovej alebo v 2. Kroník. Tí vyučovali v Judsku, mali so sebou knihu Hospodinovho zákona, pochodili po všetkých judských mestách a vyučovali ľud. Strach z Hospodina dopadol na všetky kráľovstvá krajín susediacich s Judskom. V Žalmoch sa píše: Telo sa mi strachom chveje, bojím sa tvojich súdov. A v 5. Mojžišovej: Ak budete starostlivo zachovávať všetky tieto prikázania, ktoré vám kážem zachovávať, totiž milovať Hospodina svojho Boha, vo všetkom sa prispôsobiť jeho vôli a pridržať sa ho, potom Hospodin vyženie pred vami všetky tieto národy a podrobíte si väčšie
a mocnejšie národy než ste sami. Nikto neobstojí pred vami. Strach a hrôzu pred vami zošlo Hospodin, váš Boh, na celú krajinu, do ktorej vstúpite, tak, ako vám povedal. Tvoja zloba ťa potrestá a tvoje nevernosti ťa skárajú. Spoznaj a viď, aké trpké a zlé je to, že si opustil Hospodina, svojho Boha. A nemáš zo mňa strach, znie výrok Pána, Hospodina zástupov, konkrétne v Jeremiášovi. A ešte Kohelet. Asi by som sa mala báť Boha, ale nebojím sa. V kazateľovi sa píše, slovo na záver všetkého, čo si počul. Boha sa boj a jeho prikázania zachovávaj, lebo toto je povinnosť každého človeka. Neviem, o čom tá absencia strachu voči Bohu vypovedá. O slabej viere, o popletenosti, o pýche, o naivite, o slaboduchom vytiesňovaní nepríjemných záležitostí, o vytváraní si falošných obrazov, o ľahkovážnosti, neviem. Tipujem, že ide o vzdorovitosť a samolúbosť. Neviem spojiť tento druh strachu s týmto druhom viery. Ale, opäť priznávam, v kostiach cítim, že by som sa báť mala. Že v tomto prípade vylúčiť strach je také nejaké civilistické, modernistické zjednodušenie. Dokáže milovať iba ľudskou láskou. A s tou, zdá sa mi, je strach v priamom rozpore. Ľudí, ktorých milujem, sa nebojím. Bojím sa o nich. Neviem. Neviem, čo s tým. Možno ešte tak tej svätej bázni spomínanej vyššie by som sa dokázala podvoliť. Dotýkam sa pri tomto uvažovaní mantinelov svojej nedokonalej viery. Utiekam sa rýchlo k iným veršom. Milovaní, milujme sa navzájom, lebo láska je z Boha a každý, kto miluje, narodil sa z Boha a pozná Boha. Ten, kto nemiluje, nepozná Boha, pretože Boh je láska. Božia láska k nám sa prejavila v tom, že Boh poslal na svet svojho jednorodeného syna, aby sme skrze neho mali život. Láska je v tom, že nie my sme milovali Boha, ale že on miloval nás a poslal svojho syna ako obetu zmierenia za naše hriechy. Milovaní, keď si nás Boh tak zamiloval, aj my sa máme navzájom milovať. Boha nikto nikdy nevidel. Ak sa navzájom milujeme, Boh ostáva v nás a jeho láska v nás dosiahla dokonalosť. V hlave niekedy nerozkážeš. Hlave po tomto všetkom napadlo takéto. Strach je super zbraňou pri manipulovaní. Čím menej strachu, tým väčšia šanca nedať sa zmanipulovať. Tým väčšia šanca ostávať slobodný. Múdrosť a poznanie sú účinnou profilaxiou proti strachu a tým aj proti vplyvu manipulátorov. Múdri a rozhľadení ľudia vedia, čoho sa netreba báť. Múdrosť a poznanie však na druhej strane otvárajú výhľad na horizont posiatý nebezpečenstvami, ktoré nemúdri nevedia. Nechcem sa báť, nechceme sa báť, ale musíme sa báť. Čím kvalifikovanejšie sa dokážeme báť, tým lepšie pre všetkých. Aj pre tých z nás, čo sa boja nekvalifikovane, prípadne sa báť prostoducho odmietajú. Opäť tá nástojčivá otázka. Bojíme sa toho, čoho sa máme báť? Naozaj sa bojíme napríklad straty slobody, alebo sa skôr bojíme toho nepohodlia, ktoré so stratou slobody súvisí. Možno je to ako so smrťou, že väčšmi než smrti sa možno bojíme umierania spojeného s bolesťou, samotou, chudobou, odkázanosťou. Asi viacerí, ak nie všetci, sa tu teraz bojíme, ako dopadnú parlamentné voľby.
Ako už mnohokrát, ak nie vždy, pretože žijeme v babráckom štáte, aj tento raz hráme oveľa, veľmi veľa. O tú slobodu a množstvo strachu, ktoré budeme musieť niesť na ramenách. Strach z víťazstva nepriateľa spája ľudí v boji proti nemu. Nepríjemné je, že každý má svojho nepriateľa. Nepriateľov je priveľa. Bojujúcich strán tiež. Strach bude spájať jedných aj druhých. Možno vyhrá tá strana bojiska, ktorej bojovníci, voliči, bojovníčky, voličky sú najustráchanejší a naozaj aj prídu voliť. Ak by to bolo tak, potom kde si v kútiku duše ukrývam nádej, že moje barikády majú nádej. Ak priveľa ľudí nesprávne rozozná, kde číha ozajstné nebezpečenstvo, z čoho je múdre mať strach, sme v keli. Ako hlboko v keli, to ukáže čas. Biblická kniha Prísloví predvídavo ponúka pár veršov aj k spoločensko-politickej situácii Slovenska na jeseň 2023. Múdrosťou položil Hospodin základy zeme, nebesia upevnil rozumnosťou, pomocou jeho poznania sa roztvorili hlbiny a z oblakov padala rosa. Syn môj, nespúšťaj to z očí a zachovaj si múdrosť a rozvahu. Budú pre teba životom, ozdobou na tvojom krku. Potom pôjdeš bezpečne svojou cestou a noha sa ti nepotkne. Keď si budeš líhať, nebudeš sa strachovať. Uložíš sa a bude sa ti sladko spať. Neboj sa náhlej hrôzy ani nivočenia zo strany svojvoľných, že prídu. Lebo Hospodin sa ti stane oporou a nohu ti zachráni pred pascou. Držme si palce. Hans Christian Andersen napísal rozprávku o statočnom cínovom vojačikovi. V nej raz ktosi odleje zo starej cínovej lyžičky 25 vojačikov. Posledný, keďže kovu už bolo málo, má iba jednu nohu. Sadu figúrok dostane na narodeniny malý chlapec. Rozloží si ich na stole a hrá sa s nimi. Náš jednonohý hrdina si v detskej izbe všimne papierovú balerínu s trblietavou ozdobou na šerpe. Aj ona stojí na jednej nohe a vojak sa do nej zalúbi. Lenže tanečnicu miluje aj vyskakovací škriatok v škatulke a v noci nahnevane varuje vojaka, aby sa na baletku nepozeral. Vojaček neposlúchne. Na druhý deň vojak spadne z parapetu, pravdepodobne v dôsledku škriatkovho útoku, rovno na ulicu. Dvaja chlapci vojačika nájdu a pustia ho dolu vodou v papierovej loďke. Loďka s jediným pasažierom vpláva do podzemných kanálov, kde potkan požaduje od vojaka zaplatenie mýta. Potom drobného hrdinu prehltne ryba. Rybu však chytia rybári a zhodou rozprávkových náhod sa ocitne na stole v rodine toho istého chlapca, ktorý mal prednedávnom narodeniny. Rybu rozrežú, s prekvapením objavia cínového vojačika. Ten hneď pohľadom vyhľadá papierovú baletku a je šťastný. Chlapec však nepochopiteľne, ale skôr je to opäť dielo zlého škriatka, hodí cínového vojaka do ohňa. O chvíľu prievan schytí balerínu a odfúkne ju do krbu. Cínový vojaček a baletka horia spolu. Keď slúžka na druhý deň ráno čistí krb, nájde v popole malinké cínové srdiečko s trblietavou ozdobou uprostred. Ten cínový vojačik, zmietaný dobrodružstvami, sa nebál položiť život pre lásku. A zároveň, hoci bol statočný, musel sa celý čas nesmierne báť. Nepriazne osudu, všelijakých neprajníkov a zákerníkov. Oheň, ktorý iných ničí, jeho natrvalo spojil s milovanou. Držme si palce. Kaplnka funguje aj vďaka vašim príspevkom. Budeme vďační za vašu podporu.